Ahojte, zdravíme ťa z Pilexu. Dnes by som vám rád predstavil novinky v našej ponuke. Jedná sa o pracovnú a bezpečnostnú obuv pod značkou CXS. Táto obuv je zaujímavá tým, že má inovatívny zvršok a Michelin podrážku. V ponuke sú 4 modely, 2 poltopánky a 2 členkové topánky. Každé prevedenie má jedno pracovné prevedenie s označením O2 a jedno bezpečnostné prevedenie s označením S3. Zvršok je vyrobený z hydrofóbneho a veľmi odolného polyesteru s hrúbkou 2,2 mm. Vonkajšia päta je zosilnená kvalitným hydrofóbnym štrukturovaným mikrovláknom. Kvalitná vyberateľná vložka z pamäťovej peny je veľmi príjemným nadštandardom. Podrážky sú olejovzdorné, antistatické, protišmikové a odolné voči kontaktnému teplu až do 300 stupňov Celzia. Vyhotovenie S3 má laminátovú špicu a textilnú antipenetračnú stielku proti prepichnutiu. To bolo na dnes všetko a nezabúdajte, ak potrebujete pracovnú obuv alebo pracovné oblečenie, sme tu pre vás. Čaute.